Vítajte pri ďalšom videu. Dnes sme sa rozhodli zase s mojou partiou. Ideme na výlet. Výlet u nás je taký netradičnejší. Nerobím formu zrazov klasických, kde ľudia prídu, stacionárne vystavia auta, sedia, hudba, rámus. Urobíme si trošku výlet, nielen za autami, ideme aj na túru. A toto sa snažím priviesť mojich pacientov a klientov a priateľov, aby nielen investovanie a zisky alebo ukazovať sa, ale my v podstate táto skupina skôr funguje na princípe zážitkové emócie, o čom to celé je, čiže tu máme ďalšiu emóciu. S takouto myšlienkou aj rodine, aj deti berieme, čiže aj psi sú vítané. Teraz momentálne obieha videami cez celý YouTube a všetky kanály to, čo sa stalo v Taliansku, keď skupina ľudí, ktorú fascinujú rýchle autá, išli ako blázni v bežnej premávke a spôsobili tam neskutočnú tragédiu. Ale my v podstate patríme do premávky, normálne dodržiavame všetky cestné a jazdné pravidlá, ako sa majú. Čím pomalšie ideme, tým dlhšie sme videní. Toto ja milujem. To lásku k hamru pochopí len človek, čo má gule si kúpiť hamer. Ináč niekto. A dovolenka s tým autom je úplne mega. S tým ideš, cestuješ, v tých obrovských sedačkách sedíš si, je král. Prepínam dojazd, nemám rád, keď potreba 21-4 na mňa svieti. A my s tým traktorom, toto je multifunkčné auto, s týmto sa uplatníš na poli, vieš, ako horská služba vyrazí, len nesmieš ísť niekam, kde je úzko. Kde prejdeš. Tá šírka, tá váha to obmedzuje. Ale ten pocit, keď ideš, ten máš ako fakt len. Tu je super, že to ono je extrémne vysoké, to auto. Čiže tu neriešiš, že či dačo chytíš v strede, alebo nechytíš v strede, alebo že či to na tráve vyjdeš, alebo nevyjdeš. To proste tu sa mi to ešte nestalo a neviem, čo tu musí byť, aby som nevyšiel. Radinka, nie? A to som vôbec nezapol, to je len štandardná štvorkolka, kde ťahá raz jedno, raz do kríža, ale keď ho pozapínaš, no samozrejme má svoje obmedzenia, má váhu, to nesmieš podceňovať a triezvo sa na to musíš pozerať, aj tomu autu musíš nejakým spôsobom veriť, ale... aj spolujazdkynie, čo sa vždy teším, keď ženy fandia našim hobby, podporujú nás a nekladú nám prekážky, ale s nami súcitia v tých našich investíciách. Sice sa o tom prístoloch nerozprávame až tak často, že koľko to stojí, ale oni vedia. Tá moja je úplne úžasná, tá moja mi dokonca na to ešte aj prispela, čiže som jej extrémne vďačný za všetko a nebyť nej, tak to možno takto nepotiahnem, nerozbehnem. Dôveru, ktorú vložila mňa moja Katka, za to je veľká vďaka a milujem ju. Úplne super, tak moje deti, tak sme vytvorili aj my takú našu internú komunitu a podporujeme sa navzájom performance. Vlastniť to auto, servisovať, mám tu chlapcov, ktorí majú vlastné servisy, mám tu ľudí, ktorí majú firmy a dosť času a peniaze to investujú. Čiže, ale väčšinou sa ale máme všetci rovnaké záujmy a koničky, čiže veľmi sa z toho teším. Dokonca prišli tu aj chlapci z Popradu, z Nitry, čiže super. Chlapcov som prekvapil dneska úžasným výletom, ktorý mal byť podľa slov majiteľa penziónu, v ktorom sa nachádzame. Taká 2-3-hodinová prechádzka tam aj naspäť. Vyklilo sa z nej 6-hodinový maratón, 4 hodiny tam. 300 schodov do neba, ale výhľad zo zámku Sadvar bol úplne úžasný, čiže všetci sa na mňa v tom momente prestali hnevať. Deň číslo 2 končíme someliérom z Budapešti, ktorý došiel, profesionál, je objednaný špeciálne na našu akciu. Bude tu predstavenie nejakých druhov vín, v podstate nie je až tak dôležité, aké vína, ale aby ľudia zase zmena, zase niečo iné,